Lea, potrebujem niečo takéto, ale o číslo menšie ako toto. No, asi nemá zmysel pýtať sa na čo. No tak zmysel veci sa ukáže až v súvislostiach. Aha. Máš také? Asi to nechcem vedieť. Ani zmysel, ani príčinu, ani súvislosti, nič. Lea, máš také? Neviem. Dobré, no. Niečo takéto by sme tu mali. Hej, a podľa teba, na koľko percent sa toto podobá na toto? Tak trošku predstavivosti do toho a... Hm? Hej, ale veľmi bujnej. Prosím ťa, toto kto nosí? Poviem ti to, keď mi povieš, na čo potrebuješ tie lodičky. Pomsta ohrdnutého milenca, stačí? Aha, no. Ale prosím ťa, Lea, to nie je o mne. Chápem. 38. No, vidíš, že vieš, keď chceš. Čo za to? Však ich normálne kúpim. Ale nie je isté, že ti ich ja predám. Čo chceš? Kľúče od kumbálu. Na čo? Tak ani ty si mi nepovedal, na čo potrebuješ tie lodičky. Lea, je to môj kumbál a ja ti kľúče od neho nedám. Niečo som si tam zabudla, Bože. To ti môžem veriť, aj nemusím. Naozaj mám tam učebnice a ak prepadnem, tak to môže byť napríklad tvoja chyba. Dobre, ale nech ťa tam nikto nevidí. Nechcem ďalší prúser. Rozumieme si? Mhm.